A dávaj, hej, Ďoďu, za chvíľu nám ide mapka, tá co? Tak nemám drobáky. Tam si trebalo všetko naštúrať do jukeboxu a furt jadranka dokola, to kto má slúchať? Náhodu však dobré. Roman, daj dajaké drobné. Daj dajaké drobné, to som používal celú svoju mladosť. No to daj, však nepôjdem bez lístka, ne? A však pozda čarno to len na čarný most a to. A co si nepôjdem, to nikda neznáš v dnešnej dobe. No to je pravda. Ďoďu, kúkaj tam. No to som ti utoral. Vypatrá jak z úradu práce sociálnych vecí i rodiny. Dúfam, že neši teraz na Marotke, Ďoďu. Ale fajná je, dal by som sa od nej skontrolovať, že či som doma, nie? No dobre, sú len dva možnosti, lepšie povedané tri, hej? Buď budeš tu hľadať drobačky po zemi, ale na to nemáme času, hej? Druhá možnosť je fontána. Povyberáme z nej mince, ale co? Vidíš tu nejakú fontánu? No není tu žiadna fontána, hej? Tretia možnosť je sebe požičovať a ja si to vybavím. Slečna, čekáte na autobus a má celý stek. A ty čo si kontrola, alebo čo? Nie, len či nemáte tu pre kamaráta 1 euro do jutre požičiť. Sebe kľudne narúčte 60% úrok na deň, hej, jutre máte euro 60. A však keď nemá hotovosť, už sa dá kúpiť aj v autobuse elektronicky, ste nevedeli? Tu je aha návod na zastávke. Ale vážne? Isto, ja už len tak si kupujem. Však to je rýchlovka, pipneš a máš. To presne jak môj syn, co sebe pipne, to má. Už nám to ide, Ďoďu. To je paradzina. No nádhera. Konečne nemusím chodiť čerkajúci s drobakami po kešeňu. Ešte, že už mám to ten smykací, nie? Netreba rozmýšľať nič, stačí tu tak priložiť a systém za tebe rozmýšľa. Keď spipneš, máš lístek, cestuješ. A na jednu kartu môžeš dať z 2 psoch, jedného kamaráta trebáš. Na webe dopravného podniku sebe nájdeš podrobný návod. Abo naskenuješ tu tak QR kód vedľa validátora. Takže ja ich utvorím, pipni a cestuj.